Môžem? Nie som si istý, že či toto je kvalitne zotovený zvar, Maťko. No počkaj, ty si nie istý, to je úplne na hovno, keď Áno, nie si istý. Je to úplne zle, kamo. Danu. Raz, dva, tri. Ďalšie produkty, ktoré sme vám predstavili zo zváračovho materiálu. Tu máme zámok, aby nám nikto náš drôt neukradol. Ja si nájdem niečo, voľakú metaforu, čo poviem, a on mi povie, že... On mi ju zobere. Zobral mi kuťovku, potom, že oči ho bolia. Tak ja už neviem, čo mám rozprávať. Sorry. Ja som povedal prvú chuťovku, zober mi chuťovku. Ja som si našiel, že ma bolia oči, že on mi tu povie, že ma bolia oči. No čo mám povedať? Možnosť upevnenia si idem sa vyššie.